Ste zvedaví, ako prebieha deň transplantácie vlasov? Zákazník zvyčajne prichádza na kliniku o 7:30. Z rána je konzultácia a následne vyšetrenie. Potom nasleduje strihanie vlasov. Buď komplet, alebo len čiastočne, závisí to od dohody. Samotný zákrok začína extrakciou vlasových folikulov. Počas tohto leží pacient na bruchu, tak ako na masáži, a doktor pracuje na zadnej časti hlavy. Po extrakcii štepov nasleduje krátka prestávka, počas ktorej sa naplánuje presné rozloženie štepov. Počas implantácie leží zákazník väčšinou na chrbte a môže počúvať hudbu alebo nejaký podcast. Nasleduje obedná prestávka, ktorá trvá približne 30 minút. Obed zabezpečuje klinika. Po obednej prestávke opäť implantácia štepov, zákazník leží na chrbte. V závislosti od počtu implantovaných štepov je zákrok väčšinou ukončený medzi 14. a 17. hodinou. Presný čas vieme povedať počas obednej prestávky.